Majstrovstvá Európy sú pred dvermi a my sa v tomto videu pozrieme na 10 hráčov, ktorých sa na tomto šampionáte oplatí sledovať. Ja som Vilko a toto je Fortuna Sports. Takže v tomto videu sa pozrieme na 10 futbalistov, ktorých musíš aspoň v jednom zápase vidieť počas majstrovstiev Európy. No a začíname veľkým menom, legendárnym menom, Toni Kroos. To je futbalista, ktorého všetci poznáme, o ktorom všetci všetko vieme, vieme ako hráva, vieme čo od neho očakávať a tiež vieme, že Toni Kroos sa po majstrovstvách Európy rozlúči definitívne s jeho bohatou a úspešnou kariérou a pritom jednoducho chceme byť. Toni Kroos je veľký sympaťák, je to legenda futbalu, legenda Realu Madrid, ale áno, môžeme možno povedať aj legenda futbalu a vidieť ho lúčiť sa bude veľmi emotívne a veľmi silné, treba byť rozhodne pritom a užiť si každý jeden geniálny dotyk, každú jednu geniálnu prihrávku tohto nemeckého futbalistu. Poďme už ale na 9. miesto a tam bude typologicky úplne iný hráč. Hráč, ktorý sa nachádza v úplne inej fáze kariéry ako Toni Kroos a to je Kenan Yıldız. 19-ročný turecký krídelník, ktorý v tejto sezóne zažil takú tú breakthrough sezónu v Juventuse. Motal tam hlavy obrancom Serie A a ja sa nesmierne teším na to, ako sa ukáže práve na európskom šampionáte. Turecko má na papieri veľmi silné mužstvo, uvidíme, ako to bude nejako fungovať v realite. Každopádne Kenan Yıldız je jeden z tých hráčov, ktorého meno si určite zapíšete, keď budete sledovať Turecko. Vieme, že Turci majú v skupine aj našich bratov Čechov, takže Kenan Yıldız je to meno. Poďme na 8. miesto a to je futbalista, o ktorom sa pravidelne špekuluje a pravidelne diskutuje, najmä v súvislosti s prestupom a to je Benjamin Šeško, 21-ročný útočník Razenbalu Lipsko, o ktorom teda pravidelne čítame, že má prestupovať či už do Arsenalu, či už do Chelsea, do Manchester United, ale aj do iných tímov nájdete rôzne špekulácie a práve tieto majstrovstvá Európy budú takým tým turnajom, kedy si možno odpovieme na otázku, že je fakt Benjamin Šeško tak skvelý, má na to už v tejto sezóne prestupovať do veľkoklubu? To bude určite téma, možno to Šeško vystrelí, úplne všetko rozbombarduje a tá jeho trhová hodnota pôjde ešte nahor. Každopádne ja sa na Šeška veľmi teším, pretože nemecká Bundesliga a Lipsko konkrétne nepatrí medzi nejaké moje obľúbené týmy alebo obľúbené veci, ktoré by som sledoval, ale Šeška si na majstrovstvách Európy určite pozriem. No a poďme na 7. miesto a tu máme náš klenot, David Hansko. Toho čaká zrejme taktiež veľký prestup počas tohto prestupáku. Netreba zabúdať na to, že o Hanskovi sa už špekuluje dlhodobo, že by mohol opustiť práve Feyenoord, že by mohol zamieriť do veľkoklubu a myslím si, že skauti budú pozorne sledovať výkony tohto ľavého obrancu, no, ľavého stopéra slovenskej reprezentácii, ľavého obrancu a ak Hansko vyslovene nevyhorí, čo samozrejme veríme, že nevyhorí, tak ho čaká obrovský prestup. Špekuluje sa v médiách napríklad o Liverpoole, to je niečo, čo by asi každý slovenský fanúšik tomuto futbalistovi veru doprial. Takže na 7. mieste David Hansko, naše veľké želiesko v ohni. No a poďme už na 6. miesto, keďže aj Španielsko má svoje želiesko, no doslova možno až diamant. Lamine Yamal, tento vyslovene ešte školák, ide na majstrovstvá Európy a to len nedávno napísal monitor v úvodzovkách. Lamine Yamal, ten motá obrancov v talianskej La Lige, patrí ku kľúčovým hráčom Barcelony, môžeme to povedať, patrí k najnebezpečnejším hráčom z ofenzívy FC Barcelona, no a veľké očakávanie na tohto ultra mladého hráča sú aj v národnom týme. Ja sa na neho nesmierne teším, Lamine je proste hráč, na ktorého je radosť pozerať, motá to tam, dribluje tam, dáva góly, dáva asistencie a stále je extrémne mladý. Vieme, že Španielsko má tú ofenzívu, no povedal by som nemastnú neslanú a vôbec, ale fakt vôbec by ma neprekvapilo, keby práve Lamine Yamal bol najvýraznejšou postavou celej ofenzívy Španielska. Takže Lamine Yamal na 6. mieste a poďme na 5. miesto. A chcel som to samozrejme urobiť tak trošku pestré, tak som tie pozície vždycky trošku premiešal, no a vybral som niekoho z Talianska, konkrétne teda Alessandra Bastoniho. Bastoni je samozrejme už pomerne skúsený obranca, áno, vieme, že v Interi hráva už dlhé roky, ale práve táto sezóna bola tá, ktorá bola
z jeho strany úplne tá najlepšia. Patril jednoznačne k najlepším stopérom talianskej série A. Navyše vieme, že talianský tím si prešiel nejakou veľkou prestavbou. Žiadny Chiellini, Bonucci, Barzagli, nie. Máme tu nové Taliansko, novú éru a v defenzíve by mal šéfovať Alessandro Bastoni z Interu Miláno. Takže určite sa dujte výkony aj tohto obrancu, ktorý sa bude snažiť nejako naviazať na tú slávnu históriu talianských stopérov. Poďme na štvrté miesto a tu je futbalista, ktorého budú pozorne sledovať jednak fanúšikovia Bayernu Mníchov, jednak fanúšikovia PSG a možno aj Barcelony, Xavi Simons. Jeho druhá top sezóna, tu prvú mal v Holandsku, no a nasledovalo podarené hosťovanie v Rasenballe Lipsko, kde jeho čísla boli fakt geniálne, vynikajúce a fakt, keď si už niečo čítam o tom Lipsku, tak hlavné meno, ktoré sa tam spomína, tak je práve Xavi Simons. Áno, vieme, že aktuálne sa vedú polemiky o tom, že kde by mal Xavi Simons hrávať v ďalšej sezóne. PSG ho nechce predať, chcú ho poslať na hosťovanie. Ďalej čítame, že Xavi Simons už moc na hosťovanie nechce ísť, že sa o neho zaujíma Barcelona, Bayern Mníchov. Takže Xavi Simons bude na roztrhanie a myslím si, že ak by mu vyšiel šampionát, ak by dostával tú minutáž, ktorú si jednoznačne zaslúži, tak to môže byť jedno z veľkých prekvapení a nepoviem, že jeden z veľkých objavov, ale minimálne taký skokan by som ho aj možno nazval, pretože Xavi Simons je známe meno, ale možno čakáme na to, že tie výkony nejako potvrdí aj na tej najvyššej európskej futbalovej scéne. Poďme na tretie meno a to je futbalista, ktorý, no ak sledujete prestupové špekulácie, tak ho určite poznáte. João Neves z Portugalska. 19-ročný stredný záložník Benfiky, alebo skôr také, že DM-ko, CM-ko, možno double pivotu. Futbalista, fantastický, obrovský to talent, ale ešte samozrejme šialenejšia jeho cena, ktorú Benfica stanovila na 120 miliónov. Taká je jeho výstupná klauzula, ale to vôbec neodrádza týmy, ako napríklad Arsenal, Manchester United, Manchester City, od toho, aby sa o tohto futbalistu zaujímali a myslím si, že práve João Neves môže byť jedným z tých hráčov, ktorý bude nastupovať za Portugalsko. Vieme, že Portugálci majú klasicky veľmi silné mužstvo, no a Joaovi Nevesovi stačí odohrať pár dobrých zápasov a ten hype sa ešte umocní, ten záujem veľkoklubov sa ešte umocní a João Neves môže byť kľudne už toto leto v 19 rokoch jeden z najväčších prestupov celého tohto letného prestupového obdobia. Na druhom mieste bude, no nepoviem kométa tejto sezóny, ale jeden z hlavných hrdinov tejto sezóny, Florian Wirtz. Vieme, čo spáchal Bayer Leverkusen v tejto sezóne. Jedna jediná prehra vo finále Európskej ligy. No a ak niekto bol strojcom tohto úspechu a možno vynecháme manažéra Xabiho Alonza, tak samozrejme Florian Wirtz je asi tým tou hlavnou postavou, tým hlavným strojcom tohto neuveriteľného úspechu, úspechu, ktorý prerušil dlhoročnú nadvládu Bayernu. Proste úspechu, ktorý v podstate nemá obdoby minimálne v dejinách nemeckého futbalu. Florian Wirtz patrí k najväčším talentom na svete. Vieme, že aj on mal ťažké zranenie, dostal sa z neho. No a už aj teraz čítame o tom, že ako bude ďalší rok prestupovať za 150 miliónov, že ho chce Real Madrid, aký je to obrovský talent, že by mohol nahradiť Kevina De Bruyneho. Fakt Florian Wirtz začína byť obrovským hitom a toto bude opäť príležitosť, ako sa nejako ukázať na tej európskej scéne. Samozrejme, príležitosť pre neho bude aj ďalší rok. Vieme, že Leverkusen bude hrať Ligu majstrov. Liga majstrov je celosvetovo veľmi sledovaná súťaž, takže nejaká prvá príležitosť pre Wirtza potvrdí tie kvality aj na tej úplnej top scéne. Navyše v pozícii, kedy už fakt je, no všetky oči budú na ňom, pretože v nemeckej reprezentácii by mal patriť k tým lídrom, aj napriek tomu, že je stále ešte veľmi mladý futbalista. No a poďme na prvé meno. A tu nemám hráča, ktorý možno čaká na prestup, ale mám tu Cristiana Ronalda. Jednoducho, ďalší šampionát, 20 rokov, v roku 2004 už Cristiano Ronaldo hrával na majstrovstvách Európy. Vieme, že tamto tedy Portugalsku nevyšlo, ale máme rok 2024. Za to obdobie sa Ronaldo vypracoval na jedného z najväčších fenoménov celej futbalovej histórie. Pre veľa fanúšikov je doslova aj goatom, nech už na to máte názor, aký chcete.
ale Ronaldo je proste fenomén svojej doby, jeden z najlepších futbalistov celej histórie tohto nášho krásneho, obľúbeného športu. No a nepoviem, že je to jeho posledný šampionát, pretože to by som možno aj tak zavádzal a klamal, pretože asi by nikoho neprekvapilo, keby Ronaldo ešte stihol aj tie majstrovstvá sveta o 2 roky, ale človek nikdy nevie. Minimálne ale môžeme povedať, že OK, tak toto je jeho posledný európsky šampionát. Raz sa to už Ronaldovi podarilo aj celé vyhrať, no a teraz budeme zvedaví, či ten úspech dokáže zopakovať. Takže toto je 10 futbalistov, ktorých vám odporúčam nejako sledovať. Samozrejme, ten zoznam je obrovský, máme tu strašne veľa hráčov, ktorých budú sledovať skauti, máme tu strašne veľa zaujímavých hráčov, možno niekto nečakaný vystrelí, každý šampionát je sprevádzaný aj nejakým obrovským prekvapením, alebo je sprevádzaný s nejakým novým veľkým objavom, takže určite ten zoznam by mohol byť aj dlhší, ale tu je nejakých 10 mien. Píšte, lajkujte, komentujte, ja som Vilko a to je Fortuna Sports. Čaute.